Ahojte priatelia. Neviem ako vy, ale ja som sa už nejaký ten rôčik sám sa pýtal, ako je sakra možné, že v časoch, kedy SUVčka zažívajú extrémny ošial a v dobe, kedy X6 alebo GL Coupe doslova valcujú predaje, nehovoriac o tom, že čoskoro sa dočkáme ich tretej, respektíve druhej generácie, tak Audi tento SUV Coupe segment úplne že ignoruje. Ak by mi nejaký ten audiňacký marketingový virtuós zabil tú klasickú klišé odpoveď, že na dobre si treba počkať, v tom momente by som ho statočne vysmial. Lenže potom som zažil toto auto. Novú Q8. Po úvodných fotografiách, kde Q8 lanchovali v tejto farbe, som si povedal, že v Ingolštáte trafili vedľa. Potom si však našiel ku mne cestu tento exemplár, doplnený o krásne, efektné čierne doplnky a tieto 22, dobre ste počuli, až 22-palcové dvojfarebné disky. A ja musím povedať nielen to, že toto tu je config jak vínko, ale hlavne to, že konečne vedľa mňa stojí pútavé a zaujímavé Audi, ktoré nevyzerá, ako keby sa jeho dizajnéri nechali inšpirovať 50 odtieňmi sivej. Do sveta tak konečne na plnú hubu kričí to výrazné dizajnové smerovanie značky, ktoré v tomto šate statočne vykrúca krky a otvára ústa okolo idúcim. Možno aj preto, že pri pohľade na rozmery vystupujúcej 8-uholníkovej masky vyzerajú aj obrovské ladvinky novej X7 ako chudobný príbuzný. Do ohňa však prilievajú aj prísne Matrixové ledky s perfektnou grafikou a adaptívnou funkcionalitou. Základná cena Q8 je 77 000, čo, nalejme si čisto vína, nie je zďaleka málo, skôr naopak. Najmä ak poviem, že táto testovačka so základným motorom a zďaleka nie plnou výbavou stojí 115. Treba však povedať, že aj v tomto prípade si Audi vytvorilo taký vlastný segment, nakoľko nielenže toto auto je citeľne väčšie ako jeho konkurencia, ale zároveň sledujte. Tá strecha sa v podstate zvažuje až v zadnej časti. Zadné dvere sú dlhšie snáď než týždeň pred výplatou a okrem toho nielenže majú takto krásne kryté prahy, ale zároveň majú aj bezramové riešenie dverí, čo je v danej veľkostnej triede medzi SUVčkami v skutku dosť unikátne. Nemilosrdnú cenovú politiku sa snaží hájiť fakt, že ide o výkladnú skriňu technológií a vlajkovú loď, ktorá je segmentovo vyššie, a teda že ide o poriadny kus kvalitného a povedzme, že prestížneho auta, ktoré nie je zďaleka pre každého. Na tom naozaj niečo bude a aj to Audi žeriem. V kontexte s inými luxusnými top modelmi na trhu si však i tak myslím, že Q8 je drahá. Ja viem, že vy by ste to najradšej nechceli počuť, rovnako ako ja, no bohužiaľ musím už aj v prípade Q8 povedať to, že reálne koncovky výfukov si nenašli svoje čestné miesto v nárazníku. Pokiaľ ide o batožinový priestor, tak tu nie sme svedkami takého toho nekonečného príbehu ako v prípade Q7, no myslím si, že 605 litrov je stále viac než dostatok. Ja však cením Audi hlavne za takto parádne prepracované svetla, nakoľko chaloši z Ingolštátu doslova objavili nejaký bonusový level v tejto svetelnej hre a predvádzajú takéto divadlo. Klobučík. Však sleduj. Tu moju tradičnú a dovolím si tvrdiť už asi aj obohratú pieseň o novom koncepte palubných dosiekov od Audi už naozaj nejdem hrať. No, musí sa priznať, že toto tu sa mi začína páčiť. Vy viete, že ja mám rád taký ten čistý, minimalistický dizajn a teda i keď ten infotainment nie je až na také úplne, že brutálnej úrovni ako MBUX alebo eDrive, tak fakt to tu vyzerá dosť dobre.
Asi to bude aj tým, že na tú novú generáciu kokpitov si nemusíte zvykať dlho. Beriem, sprvo ti to môže byť šok, pri ktorom sa nevyhnete oplakávaniu chýbajúcich fyzických tlačidiel a óde na ich jednoduché ovládanie. Časom si však uvedomíte, že predsa len už nežijeme v 90. rokoch a výplody novej doby sú vlastne super. Najmä ak z Q8 po dlhšej dobe presadnete do 10-ročnej Audiny. Vďaka mojim predošlým videám vy už viete, že plne digitálne budíky majú 12,3 palcov a volajú sa Audi Virtual Cockpit. Rovnako viete aj to, že tento vrchný 10,1 palcový displej sa volá Black Panel, nakoľko ho viete takto krásne vypnúť a schovať do línií palubnej dosky. No a viete už aj to, že tento 8,6 palcový spodný displej je určený prioritne na ovládanie klimatizácie. Úprimne, aj napriek tomu, že to nie sú fyzické tlačidlá, tak akože je to dosť vychytané a rýchlo si na to zvyknete. Fakt paradička. No a ani v tomto videu nemôžem vynechať sekciu, kde vám ukážem, ako krásne sa tu píše do navigácie napríklad. Takže zadávam cieľ, moje rodné mesto aj v tomto videu a uvidíme, či to zoberie aj v tomto videu. Zobralo. V neposlednom rade 360 stupňová kamera, ktorá síce nereprezentuje v tomto prípade ten krásny farebný exteriér, no toto je fakt jeden veľký pozor. Na záver jedna cenná rada, v tomto prípade je ten displej taký trochu viac naklonený a popravde nie je veľký kamarát s panoramatickou strechou, nakoľko keď máte otvorenú, respektíve tú roletu vysunutú a vonku svieti slnko, tak tá čitateľnosť nie je bohviečo, keďže všetko sa tam odráža. Aj tentokrát poviem, že i keď možnosť haptickej odozvy na displejoch viacerí oceňujú až ospevujú, ja som si ju opäť vypol, keďže neraz, najmä za jazdy, nemám náladu sa s displejmi hádať, či môj prst vyvinul dostatočný tlak na to, aby systém vykonal požadovanú akciu. Tak či onak, ako exteriér, tak i interiér hodnotím veľmi pozitívne a to som sa ešte nezačal rozplývať nad jeho komfortom. Ak som vonku hovoril o väčších rozmeroch, tak hlavne v interiéri to cítiť. No schválne, ako ste na tom majitelia X6 a GL Coupé vzadu s priestorom? Dokážete robiť toto? Tak vidíte. A ako vyzerá vlajkové kvéčko v interiéri v noci? Takto. Jednou zo slabých stránok Q8 je momentálna ponuka motorov, ktorá je v tomto čase ochudobnená len na jeden agregát, a to tú klasičku 50 TDI, čiže 3-litrový naftový 6-valec s výkonom 286 koní a 600 Nm. Osobne si myslím, že tento motor tu bohate stačí, aj keď aj v tomto prípade musím povedať, že je tu taká dlhá niekoľko sekundová odozva na plyn, ale to už je taká až tradícia súčasných koncernových aut a možno nielen tých. Stovku dáte za 6,3 sekundy, no a pokiaľ ide o spotrebu, tak ja tu mám dlhodobo priemer 8,5, ale napríklad medzi mestami nie je problém aj pod 7 sa dostať, takže fakt paráda. No a ako vyzerá tá akcelerácia? Takto. Takto agresívne vyzerajúce SUVčko si však podľa mňa zaslúži oveľa viac. OK, je mi jasné, že táto 50 TDI verzia bude taká zlatá stredná cesta, no mám taký pocit hraničiaci s istotou, najmä po skúsenostiach s SQ7, že keď ten naftový 8-válec dajú do tohto auta a príde SQ8, tak to bude veľká tutovečka. Za slušnú spotrebu môže mild hybridná technológia, ktorou sa už v základe píši aj Q8. Vyzbrojená je teda 48V sieťou, litium-ionovým akumulátorom a vodou chladeným štartovacím generátorom, ktorý má 12 kW a 60 Nm. Systém umožňuje rekuperáciu energie a zároveň plachtenie s vypnutým motorom. Je mi jasné, že sa už budem v prípade testov Audin opakovať, no jednoducho je neodškriepiteľným faktom, že aj v tomto prípade aj na týchto 22-palcových diskoch je ten podvozok bravúrny. Akože jasné, netreba od toho očakávať zázraky, veď sú to kurník 22, takže najmä v meste alebo na takej rozbitej ceste vie to byť také uskákanejšie a niekedy počujete taký buchotavejší zvuk od tých náprav. No s rukou na srdci musím povedať, že absolútne by som nemal problém s týmito 22 na tomto aute. Jednoducho tá strata komfortu je úplne až prekvapivo, že minimálna.
keďže ten vzduchový podvozok funguje geniálne. Silnou stránkou však nie je len pohodlie či komfort, ale aj manevrovateľnosť. Vďaka riadenej zadnej náprave ozrutná Q8 v meste slušne myšičkuje a v zákrutách predvádza pozoruhodnú stabilitu. V porovnaní s Q7 tak vystupuje svižnejším, istejším a športovejším prejavom. Priznám sa, mal som trošku dilemu s tým, čo s týmto autom natočiť. Áno, je veľmi pekné, no na druhú stranu nie je to nejaká športová verzia, takže dávať nejaké rýchle prejazdy niekde na Pezinskej Babe, to nemá veľmi význam. Ostatne, to si možno nechám na SQ8. Na druhú stranu nie je to ani nejaké vyslovene, že terénne auto, skôr taká mestská leštenka, takže offroad a takéto vecičky som moc riešiť nechcel, navyše má to 22, takže v Audi by ma asi zabili. Na druhú stranu, takéto auto hádam nebude chodiť iba po ceste.